tí skurvisini tlstí do piči ste ich videli. To nemôžu poraziť, ty kokot. Třikrát takový, jak On ty kokot, kým pôjde s tou myškou, tak ty sa do piči, musí sa jebať hlavu dostykom. Barbara je síce tiež väčší, ale on je tiež rýchlejší. To kto je tam akože? Neviem, to ste som videl dres. Snorlax, hej? No. Teraz? Barbie, pozri, mením ťa. Na Kerryho zajeba! Aj teba, Gio. Chlapci, jak som sa obetoval krásne. A počkajte, od začiatku chcem komunikáciu do piči. Prehráme kolo, ty kokot, budeme hecovať aj tak do piči. Ak začnem pičovať, jebte nás to, povedzte, máš pravdu, ty kokot, tak mi povedzte. Ja sa ukľudním a zase začneme, hej? Ja som skurvená povaha, ja to viem, ale do piči, nehádajte sa so mnou, povedzte, dobre, si kokot, no ja si povedal, že si ty kokot ten mnou vyjebaný. Ale na ďalšie kolo zase budem v pohode, prosím, neriešte to, prosím, neriešte to. Budem sa snažiť hecovať. Jebte na to, prehráme skurvené kolo a 1v5. No. Tak rozjebe ma. Ja začnem pičovať vtedy, počkej mi žilka na čele, dáme takto krv začne stekať, ale hráme ďalej. Hráme ďalej, hej, jebte na to, jebte na to. Budeme škrtať cash a dust, lebo na piču. To som videl, že hral. Cash možno nebudú chcieť, si myslím. A aj Overpass hrávajú často, tak uvidíme podľa ich škrtu. Prvé škrtnem dust a uvidíme, čo dajú oni. A keď neškrtnú cash, tak dáme my cash do piče. No a hlavne proste komunikovať. Keď komunikujeme, tak to ide. Nastavme si to poriadne do piči pred zápasom. Nech všetci vieme, že čo. Není čas teraz proste, keď si skurvený admini, není čas ísť pozrieť si nejaké demo, jak hrajú, takže proste ideme hrať našu hru. To je najlepšie aj tak. A skúsme doma od začiatku, však do piči sa všetci tí kokot 4, čo tu ste so mnou, tak ste to kokot 3-krát lepšie aj jak ja, tak... My sme tady s kým, vole? Proste musíte do piči dávať bomby, však ste všetci tí kokot... Každý z vás je dávať také bomby, že odpadávam, tak musíte to do piči hrať, všetci. Piči Barbara začal ty kokot minulého týždňa hrať jak poloboh. Yes, my friend. Piči Stiko, ty kokot tiež, Zero sa konečne tiež prebudil zo zimného spánku po 2 mesiacoch a Gil po update do piči. Tá akcia z bootcampu, ale... Taký poťah do čangu. Takýto. Takže normálne od začiatku, prehráme prvú mapu, dobre, čo ty kokot, je to best of 3, najbeme mi na 2. Vyhráme prvú mapu, nič neznamená, proste musíme hrať kolo za kolom, proste neriešiť. Toto či vyhráme, či prehráme, či bude flipside, alebo tempno, alebo čo. Nerieši teraz, proste teraz ideme hrať proti Ciplay, sú dobrí, ale do piči my vieme byť lepší. Len to proste musíme tým ukázať, proste. Všetci máte na to, že by ste do piči 1v1 zabili každého z nich. Ja som piča, ja budem flashovať, ty kokos, ale čo? Proste musíte normálne hrať to, čo viete a neexistuje, že nás porazia do piči Snorlaxy. Čo môžu? Čo môžu? Nič nemôžu. A keď postupíme dneska, tak ona... Tam zrobím nejakú parču. Ale ešte sa hrať dneska aj jedno kolo. Ja viem. Hlavne to dají ruku. Takže poďme skúsiť vyjebať si play a potom uvidíme, že čo. Hlavne s kľudom. To je taká istá lanka do piči, ako keby som hral na Slovensku. Čo tu je iné? Taká istá biocka, ako sú to skurvenejšie tváre, nič iné. Čo je v tom? Nič to není iné, ty kokot. To isté. Čakám na to z hodinu. No, tak poďme. Akorát admini sú kokoti, hej. Ešte nejdeme riešiť, čo hrajú oni. A ešte si skúste vyšímať, čo hrajú, aby som vedel, jak kolovať. Proste do CTčka, keď vidíte, keď ideme default, kde sú, jak sú. Proste nech viem reagovať na to. A skúšajte aj vy do piči, však všetci tí máte nejaký nápad, aký tak to povedz si na všetko. Neskúsime toto. Dobre? Poďme sa teraz rozohrať, jak pani, a poďme dávať hlavy do piči.